Máš tu rúž. Asi nebude tvoj. Som dopila. Dobre, tak nepij. Toto je čo za predjedlo? Mne to vyzerá ako pizza od pizza, mami. Presne, no. Vybratá z krabice a zohriatá v trúbe. Lepidlo v hlavnom jedle, no tak to som ešte tento týždeň nevidel. Pripadám si v školskej jedálni, kde mi kuchárka to hodila lopatou na tanier a povedala jesť. Keď len lopatou, dobre, že rukami, ne? Určite sa v kútiku duše tešili, že mi to zrátali. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.